Čaute všetci, Monik the Mangry a v tomto videu sa spolu pozrieme na to, koľko ľudí má Negan k dispozícii na vojnu a koľko základní má pod kontrolou. Len pre pripomienku, premiéra 8. sezóny seriálu The Walking Dead je doslova za dverami a ja plánujem vytvárať videá ku každej časti, takže sa nezabudnite prihlásiť na odber môjho YouTube kanála. Na to, aby sme sa dostali k nejakému hoci len hypotetickému počtu služobníkov Negana, potrebujeme nejaké fakty. Prvý z nich sa týka samotného začiatku spasiteľov. Pokiaľ viem, tak ten sa v seriáli moc nerozoberal, možno na to tiež príde. No faktom je, že ich na začiatku bolo okolo 70. Už tedy mal byť pri moci Negan a vytvoril striktné pravidlá, ktoré spasiteľia dodržovali. Postupom času sa k nim pridávali skupiny ľudí, ktorí hľadali útočisko. Sezóna 8 sa bude odohrávať približne 2,5 roka od začiatku zombie apokalipsy a skupina spasiteľov sa usporiadala už na začiatku tejto apokalipsy. Ich agresívne správanie a neľudské spôsoby sa postarali o veľkú porciu ľudí, s ktorými sa táto skupina dostala do kontaktu. K číslu 70 určite treba pripočítať jedincov z nových skupín, no a na približný počet použijeme fotky zabitých ľudí zo spasiteľskej rádiovej stanice. Tieto fotky boli získané potom, ako sa spasiteľia stretli s novými skupinami ľudí a ako vždy musel Negan spraviť dobrý prvý dojem a niekoho si podať. Nepredpokladám, že by tieto obete zomreli rukou niekoho iného, nie je také ťažké nájsť baseballovú pálku, ale doteraz sme žiadneho iného veliteľa spasiteľa nevideli s takouto zbraňou a preto môžeme usúdiť, že to bol Negan. Ďalej si pri fotkách musíme uvedomiť, že nie vždy sa ľudia musia pridať spasiteľom. Pokiaľ by sa Neganovi ľudia stretli s veľkou skupinou, tak by ľudí z nej len vykoristovali. Preto sa pozrieme na malé skupiny počítajúce niečo medzi 10 až 30 členmi. Ľudia z takýchto skupín často skončia priamo u Negana. Čisto hypoteticky by som to rozdelil na nasledujúce percentá. 50% z týchto ľudí sa rozhodne spolupracovať s Neganom a z hociakých zvratených dôvodov mu začnú slúžiť. Ďalších 10% sa rozhodne proti nemu povstať a často skončia ako chodci pred hlavnou základňou spasiteľov menom Svätyňa. No a 45% ľudí je takých, ktorí s tým nie sú spokojní, ale boja sa niečo s tým spraviť. Keď sa nad tým zamyslíme, tak je o mnoho väčšia pravdepodobnosť, že sa spasiteľia stretávajú s malými skupinami, ktoré však majú obmedzené zásoby, zdroje potravy, vody a podobne. Preto ľudí z takýchto skupín často odvezú priamo do svätyne, kde im pridelia pozíciu podľa toho, ako veľmi verní sa rozhodnú byť. Počet fotiek je 20 a mohli by sme predpokladať, že tieto fotky začali zbierať práve tí dvaja magori z rádiovej stanice. Rozhodne by počet skupín mal byť väčší. No naspäť k tým výpočtom. Povedal by som, že všetkých 20 ľudí pochádza z malých skupín a teda vynásobíme priemerný počet ľudí v takýchto skupinách. Čo je 20? Číslom 20, lebo bolo 20 fotiek. Nebudeme sa pozerať na fakt, že Negan mohol zabiť viacerých ľudí pri jednej skupine. V situácii, ktorá sa odohrala v premiére 7. sezóny, by takmer žiadny človek nič neskúšal. No samozrejme, Daryl to skúsil. Celkovo nám tento výpočet dá 400 ľudí. Z toho by sme podľa hypotetických percent mohli usúdiť, že polovica sa pridala kompletne na stranu Negana, tých bude 200. Ďalej približne 10% ľudí už je po smrti a je to približne 40. Dôvody môžu byť rozdielne, buď sa pokúsili o útok alebo dokonca o zabitie Negana. 40% z takýchto skupín je 160 ľudí a to sú práve že tí ľudia, ktorí slúžia Neganovi ako povedzme otroci. Takže k 70-ke by sme mohli pripočítať 200 ľudí s tým, že niektorí z nich už zomreli počas 6. a 7. sezóny. Veľmi podstatný je ale fakt, že tu máme viac ako 100 ľudí, ktorí počas bojov budú na strane povstalcov, lebo ich naverbuje Dwight. Do celkového počtu Neganových jednotiek môžeme pripočítať aj samotné stanice. Predpokladal by som, že sú momentálne dve. Jedna pozostáva z tých, ktorí vyberajú naturálie od kráľovstva, aj keď tým som si není moc istý, no druhou určite áno, tá vyberá naturálie od Hilltopu. Jej veliteľom je Simon, ktorý sa v jednej konverzácii s Gregorin zmenil o tom, že mal nejaké problémy s dodávkami od druhej skupiny a že sa o takéto správanie aj patrične postaral. Seriál by nám niečo také nepripomenul, keby to nemal nejakú súvislosť s tým, čo sa deje. Myslím, že Simon hovoril o skupine žien, ktoré žijú v blízkosti mora. Práve tie už mali dosť správania spasiteľov a pokúsili sa o ich zničenie. Vieme, že boli porazené a ich muži sa to zaplatili. Fakt, že sa Simonova skupina dokázala postarať o pozoby ozbrojenú, plnohodnotne fungujúcu komunitu, nám hovorí, že ich počet a možnosti sú na veľmi veľkej úrovni.
No, to by bolo k tomuto videu asi všetko. Ja dúfam, že vás zaujalo dosť na to, aby ste dali ten odber môjmu kanálu. Ak chcete pokračovať sledovaním mojich videí, kliknutím vľavo sa dostanete do top 10 spôsobov, ako môže tento seriál skončiť, a kliknutím pravo do analýzy traileru pre 8. sezónu. Ja vám ďakujem pekne za pozornosť. Do počutia. Čaute.